When you've got nothing to do, you can always find fun. You can stuff them and dress them and give them a hug. Len tvoj osobný plyšový maznáčik z krajiny zvieratiek, jedinečný a iba pre teba. Skvelé na tom je, že iba ty rozhoduješ o tom, ako bude tvoj mäkký plyšiačik vyzerať, hovoriť alebo spievať a čo bude mať oblečené. Najlepšie zo všetkého budeš pri tom, keď tvoj plyšový maznáčik uzrie svetlo sveta, teda keď tvoj nový obľúbený plyšiačik príde na svet. Je to také jednoduché. Vyber si len svojho osobného miláčika, jednoducho si ho zober alebo si daj na čas. Ako sa ti páči a je jedno, či je to tiger, zebra, pes, drak, žirafa, medveď alebo opica. Nech už máš rád ktoréhokoľvek nového priateľa, môžeš si ho vybrať z našej obrovskej ponuky. Zobuď svojho miláčika k životu. Pomôž mi pri plnení tvojho plyšového zvieratka nádherne mäkkým materiálom na veselom plniacom zariadení a pribal hviezdou želaní svoje najväčšie prianie. Navyše môžeš svojmu plyšovému priateľovi prepožičať aj hlas. Aby sa tvoj plyšačik k tebe hodil a nebolo mu chladno, môžeš si preňho vyhľadať skvelé oblečenie. Celkom podľa chuti a nálady. Všetko na to nájdeš v butiku krajiny zvieratiek. Či kabatík, tričko, nohavice, topánky alebo čiapky, je tu presne to správne pre tvojho nového priateľa. Od kožených nohavíc a džínsov, pre úžasných cyklistov potreblietavé ozdôbky a vychádzkové šatôčky pre tvoju malú princeznu. Butiky krajiny zvieratiek jednoducho nezostane nesplnené žiadne želanie. Ako mimoriadne vyvrcholenie dostanete ty a tvoje osobné plyšové zvieratko jedinečný rodný list, ktorý si zoberieš domov. Teraz ste vlastná malá rodina a patríte navždy k sebe. Vytvor si teraz len svoje vlastné obľúbené plyšové zvieratko z krajiny zvieratiek. Tvoj nový mäkký plyšový priateľ sa už teší a čaká na teba. Krajina zvieratiek, priatelia na maznanie na celý tvoj život.